Vítame vás pri pravidelnom prehľade najdôležitejších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy za uplynulý týždeň. Prajeme príjemné počúvanie. Začnime návrhmi zákonov. Do parlamentu bol doručený vládny návrh novely zákona o dorovnávacej dani na zabezpečenie minimálnej úrovne zdanenia nadnárodných skupín podnikov a veľkých vnútroštátnych skupín, ktorým sa zároveň mení aj zákon o medzinárodnej pomoci a spolupráci pri správe daní. Návrhom zákona o súdnych poplatkoch a poplatku za výpis z registra trestov sa novelizuje aj zákon o správnych poplatkoch a zákon o finančnej správe. Cieľom je zavedenie úhrady súdnych a správnych poplatkov prostredníctvom technického vybavenia štátnej pokladnice aj prostredníctvom prevádzkovateľa systému, ktorým je Slovenská pošta. Navrhuje sa vypustenie kompetencie finančného riaditeľstva a daňových úradov, vykonávať kontrolu správnosti a včasnosti vyberania poplatkov a vrátenia poplatkov, správnosti formy a spôsobu platenia poplatkov a správnosti a úplnosti evidovania poplatkov v správnych orgánoch. Účinnosť je navrhovaná od 1. decembra 2025. Do medzirezortného pripomienkového konania bol predložený návrh vyhlášky Ministerstva financií, ktorou sa ustanovujú podrobnosti preverovania finančných účtov oznamujúcimi finančnými inštitúciami. Úprava nadväzuje na revíziu spoločného štandardu oznamovania a má rozšíriť úpravu postupov preverovania pri automatickej výmene informácií o kryptoaktívach. Zaviesť sa má povinnosť pre poskytovateľov služieb kryptoaktív oznamovať finančnej správe informácie o kryptoaktívach slúžiacich na platobné a investičné účely, ktoré si bude finančná správa vymieňať s príslušnými orgánmi členských štátov Európskej únie a zmluvných štátov. Zároveň sa rozširuje aj rozsah pôsobnosti automatickej výmeny o finančných účtoch aj na elektronické peniaze a digitálne meny centrálnych bank. Dávame vám do pozornosti aj informáciu, ktorú zverejnila finančná správa ohľadom verejného pripomienkovania projektového zámeru, týkajúceho sa infraštruktúry pre zavedenie e-faktúry. Vážení daňoví poradcovia, minulý týždeň boli vytvorené účty všetkým aktívnym fyzickým, právnickým osobám a asistentom v novom informačnom systéme SKDP. Zaslané vám boli prihlasovacie údaje, e-mail, SMS na prihlásenie sa do konta. Správnosť vašich údajov si môžete skontrolovať po prihlásení na portál new.skdp.sk. Pripravujeme zaslanie údajov pozastaveným členom SKDP. V oblasti vzdelávania vám dávame do pozornosti cyklus seminárov Dane komplexne, ktoré vás pripravia na skúšky daňových poradcov. Už 10. septembra vás daňová poradkyňa Alica Fisterová na seminári oboznámi s legislatívnymi zmenami v neziskovom sektore, ktoré sa dotknú aj športových organizácií. Okrem toho sa uskutoční 17. septembra aj seminár s názvom Organizačné zložky komplexne a 22. septembra bude seminár na tému fotovoltaika a s tým súvisiace zmeny. Na všetky semináre sa môžete prihlásiť na webe SKDP. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Aby ste žiadne číslo nezmeškali, prihláste sa na odber newsletterov prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.